Ahojte PPC špecialisti a marketéri. Pripravili sme pre vás event s názvom PPC, ktorý vám zaručene pomôže robiť svoju prácu zase o kúsok lepšie. Táto medzinárodná konferencia sa koná 28.10.2019 v Bratislave. Vystúpia na nej speakeri zo 6 krajín. Je to mix hardcore PPC špecialistov, ale aj stratégov, majiteľov agentúr. Každého z nich poznám osobne a garantujem vám, že vám prinesie niečo nové. Vidíme sa v Bratislave. Všetky podstatné info nájdete na webe ppce.eu.